Ale ešte a nie len ľudia so zvieratmi sa znášajú, ale aj zvieratá so zvieratmi sa znášajú. V jednej zoologickej záhrade v istej klietke bol vlk s ovečkou. A návštevníci sa tak čudovali, že ako je to možné, že sa znášajú, tak sa pýtali zriadenca, ako ste to dokázali, že takto tieto zvieratá sú spolu. A hovorí, však to je jednoduché. Dvakrát denne tomu vlkovi ovečku vždycky meníme.